tak ťažké. To není dobré, kámo. Nemal si to v tele ani chvíľu. Neviem, či to zaberie. Môžeme skúsiť zajtra. Pôjdeme na to pomalšie. A hlavne nechcem ísť do nemocnice. Tak buď chorý, alebo si niečo sprav. Si normálny. Akurát do tej nemocnice pôjdem. Utečeš z domu, kde ti kradnú v jednom kuse.